No. Takže začíname práve dnešným dňom biznisovou prezentáciou pre rok 2026. Ja sa na to veľmi teším s vami všetkými, s ktorými budeme pracovať a vlastne budovať nový tím. Nie v stredu, áno, v stredu včera ma kontaktovala manažérka z LifeWave, pretože samozrejme majú cieľ a už chuť spolupracovať a budovať aj slovenský a český trh na to, aby samozrejme bola oveľa väčšia podpora zo strany LifeWave. Je to vždycky o obrate. Momentík. Takže čím lepšie budeme pracovať, tým budeme mať lepšiu podporu, ale pre mňa je to už veľmi silný signál, že LifeWave už v podstate zaregistrovalo Slovensko aj Čechy a majú aspoň podľa tejto Vieslava Gapinska sa volá, z LifeWave, ona je Poľka, má na starosti 7 krajín tu vo východnej Európe, sú neskutočne úspešní v Rumunsku, v Poľsku, otvárajú alebo začínajú dodávať do ďalších východných krajín, do Bulharska a ešte ďalej na východ, čož signalizuje aj to, ako sa LifeWave pripravuje na skutočne veľký vzostup, pretože záujem o náplastie, o túto technológiu je veľký. Takže rok úžasných príležitostí pre všetkých, ktorí sú pripravení budovať biznis. Dnešná alebo tento týždeň prebieha akcia, to všetci vieme. Som veľmi zvedavá, koľky z vás ju skutočne využijú, pretože je to veľká príležitosť na budovanie svojho tímu. Práve vždy, keď je takáto akcia, keď vyhlasia nejakú akciu, máme príležitosť znovu osloviť ľudí, aj tých, ktorí už boli predtým oslovení. Po prípade sú to ľudia, ktorí, alebo teda naši známi partneri, ktorí napríklad si boli už niekedy LifeWave partnermi, využili možnosť zakúpenia si balíka. No a teraz je práve tá príležitosť ich znova osloviť. Preto sa volá aj táto akcia Vy zdieľate, my zdieľame. A táto promo akcia je špeciálna preto, úžasná, lebo jednak ohodnocuje sponzora rovnakou mierou, ako získava nový brand partner extra darček vo forme náplasti glutathion v závislosti od veľkosti balíka. Poďme si pozrieť, čo vás môže inšpirovať, ako postupovať, ako v podstate byť proaktívny a získať práve možnosť rozšírenia toho svojho tímu. Čiže táto aktuálna propagácia odmeňuje nielen nového partnera značky, ale aj vás. Čiže pokiaľ si objedná nový partner balík Advanced, získa každý jeden po jednom glutathione. Advanced Plus, to je super, pretože je doplnený tento nový balík, to vieme, myslím, že od decembra. Je to medzistupeň medzi Advanced a Diamantom, teda Premium. A v tomto balíku, v tom strednom Advanced Plus získavajú každý po 2 balenia glutathion. To je perfektné a pri Premium je to po 3 balenia. Ako možno pracovať s touto ponukou? Skutočne nie je to náhoda, že takáto možnosť u LifeWave je. Môžem povedať, že je možno raz, možno 2-krát do roka. Preto vždy na začiatku roka, nemôžem povedať vždy, už je to po 2. krát, je to výzva, aby ste konali hneď teraz. Máte ešte čas do nedele. Vedeli ste, že väčšina registrácií sa neuskutoční pri prvom rozhovore, ale počas následnej komunikácie? To je jednoducho štatistika.
No a práve pri tej ďalšej komunikácii, práve teraz, keď si pozriete do svojho zoznamu a vyberiete si tých ľudí, s ktorými ste už o LifeWave hovorili, máte tu príležitosť. Je to najväčšia príležitosť. Ľudia, ktorí už poznajú LifeWave, ktorým ste to už o LifeWave hovorili, ľudia, ktorí predtým napríklad povedali neskôr, nie teraz, neskôr teraz, máte príležitosť ich znova osloviť. Ľudia, ktorí začínajú nový rok s novými cieľmi. No a ten, kto dosleduje, ten to follow-up, to je dosledovanie. To nie je len kontrola, ale tu preukazujete svoje vodcovstvo. Nekontaktujete sa znova, kontaktujete sa z dobrého dôvodu. Je tu nová akcia, je tu viac výhod pri registrácii, je tu spoločný začiatok. No a práve toto pomáha mnohým ľuďom povedať teraz áno. Takže toto si budete môcť znova prehrať a hneď aplikovať. Môžete napísať správu. Toto je taký návod z LifeWave newslettera, ktorý si myslím, že môžete veľmi dobre použiť a vyskúšať si ho. Vaša jednoduchá follow-up správa je ahoj. Už sme sa predtým, teda oslovíte, už sme sa predtým rozprávali o LifeWave. No a na začiatku roka je tu akcia, ktorá ešte viac zatraktívňuje vstup a napadli ste ma. Chcete sa rýchlo dozvedieť, prečo sa toľko ľudí práve teraz rozhoduje? No a necháte odpovedať. Krátke, je to osobné, efektívne. Čiže váš mini akčný plán, ktorý môže trvať 10 minút, kým si to dáte všetko dohromady, je otvoriť svoj zoznam kontaktov, vybrať si 5 ľudí, ktorí už poznajú LifeWave, napísať im ešte dnes. No a na záver je to rok 2026, nezačne sám od seba. To je jednoducho fakt. Hej? Čiže je to len aktivita. Vaše podnikanie nerastie čakaním, ale zdieľaním. Vy zdieľate, LifeWave zdieľa a váš tým rastie. Takže treba sa do toho dať. Tu chcem ukázať každému vlastne náš nový FAR plán, jak sa hovorí, kde aké balíky existujú. Máme 2, 4, 5 balíkov. Ten prvý začína štarter. Ten štarter to je vlastne licencia na rok 29,50 €. A čo nám umožňuje? Umožňuje nám vlastne si objednávať za nákupné ceny. Ako je to u tohoto balíka, pokiaľ by chcel ten, kto si zakúpi štarter, registrovať? Vieme, že ten, kto chce prijímať provízie za registráciu, musí byť aktívny. Čiže je to fajn byť prostredníctvom štarter, si zabezpečím pozíciu v tom strome, či už vľavo alebo vpravo, podľa toho, kde budem umiestnená ako brand partner so štarter balíkom. Čiže poprvé nám to umožňuje získať pozíciu v tom strome. Keď chcem registrovať nových ľudí, môžem ho zaregistrovať, ale vtedy si musím aj sám nakúpiť, aby som mala status aktív, čiže 25, minimálne 55 BV, to je napríklad jedno balenie špeciálok, alebo keď si zakúpim jedno balenie X39, tak mám 77 osobných bodov, čo mi dostatočne stačí na to, aby som mohla registrovať. Napríklad tento starter kit môže byť zaujímavý pre tých ľudí, ktorí chcú robiť biznis, ale ešte nemajú dostatok financií. Ale toto je dostatočné. Dostatočné na štart potrebuje možno 130 € na to, aby sa rozbehol, alebo nejaký menší balíček, alebo do 100 € mu postačí na to, aby bol schopný replikovať a duplikovať v podstate ten príchod tých nových ľudí. Nehovorím o tom, že registrovať musí len brand partnerov, aj zákazníkov. A toto je vlastne hneď prvý cash, ktorý napríklad aj ľuďom s menším disponibilným
zdrojmi môže začať podnikať a začať zarábať peniaze. Druhý balík Core, hovoríme, že je to základná výbava na 3 mesiace, pretože sú tam 3x39 alebo samozrejme 6 balení. Budeme teraz hlavne hovoriť o X39, tak ako aj David Schmidt hovorí, je chyba na začiatok príliš špecifikovať ten jeho balík na začiatok s mnohými špeciálkami. To, čo je duplikovateľné a jednoduché, je X39, začať s X39. Čiže preto hovoríme, že zásoba na 3 mesiace a viac sa nerozptylujeme. Ďalší balík je Advanced. Advanced je zásoba na 6 mesiacov z X39 alebo X49. Advanced Plus 11 balení a Premium 20 balení. Premium, každý tento balík už obsahuje tú licenciu, tých 29,50, čiže neplatí sa. Od dátumu registrácie je platnosť tej licencie, že mám možnosť nakupovať za firemné, za nákupné ceny rok. Po roku získava brand partner od LifeWave upozornenie prostredníctvom mailu, že končí tá doba ročná, aby si obnovil licenciu. Čo znamená, že keď si obnovím licenciu? Keď si obnovím tú licenciu, jednak mám samozrejme znova nárok, čiže zaplatím 29,50 a mám na ten rok opäť tie možnosti nákupu za výhodné ceny, participovať na rôznych promo akciách a samozrejme aj na špeciálnych odmenách, pokiaľ sa týka rôznych zájazdov, rôznych ocenení. Čiže mám status brand partnera. Zákazník alebo zvýhodnený zákazník, keď hovorím o tých rôznych incentive trip, o tých výletoch, na ktoré sa môžeme vďaka dobrej práci kvalifikovať, tak na to napríklad zákazník nemá nárok. Neviem, kde som... Čiže tam som skončila, ako máme možnosť sa kvalifikovať a všetky tieto balíky od Core až po Premium sú dotované. Sú dotované s spoločnosťou LifeWave a najviac je dotovaný balík Premium, ktorý je veľmi, veľmi výhodný. Keď už sme pri tejto tabulke, tak dôležité je vedieť, že ako môžeme nakupovať u LifeWave. Jednak si zakúpením balíka, potom máme možnosť, ako získať tie najlepšie ceny, je vlastne urobiť tzv. Upgrade. Čiže príklad, zaregistrujem sa ako brand partner s balíkom Advanced a ja mám možnosť, vidíme, že pri balíku Advanced je jedno balenie len za 107 eur. A aby som ešte získala maximálne z toho balíka, tak ja mám možnosť si potom urobiť tzv. Upgrade, čiže doplatím rozdiel medzi existujúcim balíkom a vyšším balíkom. Môžem samozrejme aj preskočiť ten medzistupeň a dostanem rozdielny počet náplastí a doplatím len ten rozdiel. To znamená, že môj celkový nákup sa pohybuje v tých najlepších cenách. Ten môj celkový nákup nakoniec bude, že X39 som nakúpila za 103 eur, čo je vynikajúca cena. Ak máte teraz k tomuto nejakú otázku k tým cenám, tak sem s ňou. Nie? Tak pokračujeme. No, na toto sa teším, pretože som to videla na jednej americkej prezentácii a považujem to za vynikajúcu pomôcku, pretože doteraz myslím, že veľmi málo brand partnerov, to vidím v tom svojom back office,
sa prepracovalo k tomu, aby vytvorilo objednávku pre zvýhodneného zákazníka. Je to dosť komplikované, pretože ten nový kompenzačný plán 2.0 sa trošku pootočil a registráciou zvýhodnených zákazníkov získavame, dá sa povedať, viac ako registráciou napríklad brand partnerov. Doteraz sme to robili tak, že keď sme potenciálnemu klientovi predstavili našu technológiu, tak vždy je samozrejme lákadlom sú práve tieto balíky. Hoci sú to ľudia, ktorí ani nemajú záujem ďalej budovať tento biznis, ale vzhľadom na možnosti, ktoré LifeWave ponúkal, tak toto je najvýhodnejší spôsob, ako sa k tomu dostať. Avšak teraz podľa nového plánu sa to, dá sa povedať, otočilo a pre ľudí, ktorí napríklad sa ešte len chcú zorientovať s produktami a chcú to vyskúšať, tak je to ideálna možnosť, ako v podstate si objednať ako preferovaný zákazník, čiže na základe mesačnej abo, na základe mesačného pravidelného odberu. A ako náhle príklad sa rozhodne, že áno, toto je ono, ja s tým chcem pracovať a chcem to ponúkať ďalej, je to moja srdcovka napríklad, tak preskočí na pozíciu, sa preorientuje na brand partnera a v tom momente, ako sa z preferovaného zákazníka stane brand partner, čiže si zakúpi niektorý z tých výhodných balíkov, tak od toho momentu, ako nový brand partner je v špeciálnom programe, ktorý trvá 9 týždňov, to hovorím zatiaľ len ako na úvod, pretože na budúcom webinári pôjdeme do detailov, tak je 9 týždňov je v špeciálnom programe, kedy má podporu finančnú pri dosiahnutí, napríklad keď získa One Star, manažer s 1 hviezdou, manažer s 2 hviezdami a samozrejme je aj jeho sponzor odmeňovaný. Takže zaujímavá podpora. Ak si pamätáte, tak ešte v októbri sme vlastne natočili video a to je na YouTube. Ja po ukončení tohoto webinára dám všetky linky, kde si to môžete vlastne pozrieť. No a na ďalšom webinári už budeme pokračovať v detailoch. No, takže príklad. Prečo som taká nadšená, na čo som prišla a ako zjednodušene pomôcť novému zákazníkovi si vlastne objednať ako preferovaný zákazník. Tam na tom vlastne máme možnosť alebo zjednodušiť ten výber pre klienta týmito 3 balíkmi. Vieme, že chceme sústrediť nášho klienta na X39, preto mu dávame možnosť, aby si objednal tú X39 a dajme tomu za mesiac sa mu nastavil ten mesačné abo tiež na X39. Druhá možnosť je, ako druhý balík je ten výkonnostný balík X39 a X49 s tým, že nastavíme súčasnú objednávku a potom aj to abo. A tretí balík, a sami dobre viete, že je to úžasná kombinácia, ktorá vynikajúco funguje, to je X39 a Ion. Napríklad pri bolestiach alebo pri zápaloch. Výborne pôsobí X39 a Ion. A je to tak, vidíme, že tá cena je 210 plus DHL a 210 plus DHL a X39 je 114. Takto mi to teraz funguje, pokiaľ to mám ako PowerPoint prezentáciu, že keď kliknem na ten kúpiť balík, tak vlastne sa
prekliknem na moju webovú stránku, alebo teda vašu webovú stránku, ja vám ukážem, ako vlastne tento link vyrobíte. Keďže ja som to skúšala, keď by som dala vlastne tú, tú fóliu, ktorú sme videli predtým s tými 3 balíkmi a boli by tam prelinkované tie kúpiť balík, tak to nejde. Preto, alebo ak to niekto bude vedieť, budem rada, ak mi povie, ale som to skúšala v rôznych formátoch. Čiže keď by ste poslali tú fóliu, klikni si sem, nefunguje to. Čiže ako PDF je možné to klientovi poslať s tým, že tie linky budú v maili uvedené samostatne. No, čiže tu vidíte, že keď som klikla na ten prvý link, ktorý si ukážeme, ako ho môžeme vytvoriť, tak je to objednávka na X39, čiže bez DPH je 95. Tu vidíme, že tá suma je 116 eur. A automatická objednávka je, že o mesiac mu bude znova doručená X39. Teraz keď idem, vlastne toto je v mojom back office, alebo teda sa tomu klientovi toto zobrazilo checkout, čiže do kasy, prekliknem a tu je potrebné, aby si ten zákazník vlastne vytvoril účet. Na toho vlastne samozrejme aj upozornite. Čiže create account, vytvoriť účet a vyplní si tu meno, priezvisko. Renátka, to nevidíme teraz. Vážne? No Nie. teda, jak to je možné? A prečo? Moment. Vidíme stále len tie balíky tam, Aha. toho preferovaného zákazníka. Moment. Takže ešte raz, keď dám teraz stop share a teraz dám share. No, čiže teraz už vidíte, že? Je možné teraz vidieť? Áno. Vidíme. Dobre. Dobre, čiže vlastne keď som ja klikla na ten kúpiť balík, hej, čiže na ten link, keď ten klient preklikne, tak vlastne je na vašej stránke, nakupuje s vami, tam budete mať svoj link. Ako ja tu mám Renáta Smolková, čiže nakupuje so mnou, potom to bude s vami. A tu vidíme, že tu je X39 ako mesačná objednávka. Áno. A tuto je hneď auto order, čiže ktorú má nastavený X39 aj na tú ďalšiu objednávku. Tu keď klikne na checkout, no, takže tu si vytvorí účet. Tu je potrebné, čiže tuto žiadne tieto údaje, ale vytvoriť účet, create account a napíše meno, priezvisko, samozrejme základné údaje, mail, áno, a dá continue a tam vlastne vypíše si svoju platobnú kartu a zaplatí. To je všetko. Toto je absolútne zjednodušené, ako vytvoriť preferovaného zákazníka bez náročného klikania a má už prednastavený tovar, stačí už len, aby si on vyplnil údaje. No a teraz vám ukážem, ako vlastne vytvoriť tento link. Momentík. Idete do svojho back officeu. Takto. No. A idete do organizácie a tu je prepopulated, prednastavenie košíka. Druhé od hora. No.
Tak. No, ja ich tu mám už podnastavené, ale ukážeme si, ako sa vlastne má vystaviť. Čiže vytvoriť nový vyplnený košík. Tak. Nazvem si ho, napríklad, ja neviem, tiež ho dám ako X39. X39. Ops. X39. Opäť všetko musím ukladať, hej? Save changes, ináč ma to vlastne ani nepustí ďalej. Save changes. No a teraz tu mám vlastne to je tá dnešná objednávka, keď vytváram teraz ten prednastavený košík, čiže dávam si tam X39, kliknem na pero, dám tu jednu, on si dneska objednáva jednu, môže si objednať aj dve napríklad, hej. Save changes, uložiť zmeny, takže dnešnú som vytvorila. A samozrejme na to, aby získal nákupné ceny, musí mať nastavený aj ten autoship. Ináč nedostane tú zvýhodnenú cenu. Teraz tu dám znova tu. Môže si napríklad na tú ďalšiu objednávku objednať niečo iné, ale na to zjednodušenie, len aby ste vedeli, že tie možnosti tu sú, na to zjednodušenie je jednoducho nastaviť ho na X39. Uložiť. Tak, no a pozrite sa, tuto je vlastne copy link to clipboard, čiže tuto keď skopírujete ten link, tak ten mu pošlete a on už má nastavené to, čo som vám teraz hovorila. Čiže keď ukážeme si, keď pôjdem na ten link, go to link, si to pre istotu vždycky skontrolujem, že čo mu pošlem. Čiže je tu X39, je tu X39 na auto order. Čiže vrátim sa, skopírujem ten link. Áno. A pošlem ho s tou fóliou, ktorú som vám ukazovala predtým. To znamená, a tak si môžem samozrejme vytvoriť všetky ostatné linky. To je, vidíte teraz možnosť 2 štart ako preferovaný zákazník? Nevidíme. Áno. Áno, vidíte? Možnosť 2 štart ako preferovaný zákazník. Hej? Tú fóliu, vidíte? Nevidíme. Nie, nie. Takže ešte raz. Ono to neprepína, takže to musíme teraz. Share. Teraz vidíme, hej? Teraz. Zatím nic. Vážne? Všetci nevidíte, alebo len niekto? Nie, nevidíme, Renátka. No teda, takže ešte raz. Share. Takto, share. Teraz, hej? Áno. Dobre, no. Čiže ja som si tam skopírovala vlastne ten link, pošlem tomu klientovi túto fóliu a plus mu do mailu priložím ten link, o ktorom sme v podstate hovorili. Prípadne mu pošlem všetky 3, aby si možno ešte v priebehu možno nejakého dňa rozmyslel, že ktoré chce a to si objedná. Považujem to z môjho pohľadu za vynikajúce zjednodušenie. Ako to vidíte vy? Pozdáva sa vám to? Je to fajn, tady ten proklik a zeptám se, Renátko, zdravím moc. A Ahoj. jak tady tu slídu, ten slide, to budeme mít v prezentaci, anebo si to vytvoříme? Nebo Nie, jak? Áno. Ano, Tento slide není problém poslať, hej, pre každého. Teda pre každého, on bude ano, jednotný, to si môže hocikto stiahnuť s tým, že tie linky si vlastne podľa jasné, to si uděláme nápadu. sami. Takže tohle bude potom s aktivním možností toho prokliku, protože už tam je to koupit balík aktivní. Jenom No si tam dáme ten práve, svůj. že to nejde. Keďže je to vo forme PDF,
Mhm. takto, tak nejde to v tom PDF-ku prekliknúť. Já myslela, že jenom ten první nejde a tenhle Nie, ten, vo že jde. všeobecnosti oni všetky nejdú. Mhm. Čiže preto ja hovorím, že treba si, lebo to si musí každý vytvoriť v tom svojom back Aha, office ten svoj link, pretože keby ano. som, ináč by to bolo Tak je ako... to na tebe nebo na toho. presne, Mhm. presne tak, hej. Mhm. A co se týká toho vytváření, jak jsi ukazovala, tak ty ho musíš mít vytvořený u sebe, ten Áno, vo svojom auto-order. back office ho musíš mať vytvorený, áno. To znamená i odebírat. Ako odebírať? Je to vytvoření, jakože si ho opravdu fyzicky vytvoříš pro sebe i odběr, anebo je to to, co potom pošleš jako link a je to To jenom je to vytváření? je ten link, čo pošleš zákazníkovi, pretože Jo, ten link bude pre hociakého zákazníka rovnaký. dobře, dobře. Takže jenom to bylo to vytváření, ne, že si to sám objednáváš. Nie. Jo, děkuju. Mhm. Děkuju. Dobre. Ešte nejaké otázočky k tomuto? Dobre. Teraz vám chcem ukázať momentík ceny. Áno, ceny sú dôležité a ceny musíme vedieť. A to ideme... Momentík. To je toto. Tak. Toto bude takisto samozrejme v našej skupine Obchod a rast alebo na Telegrame. Myslím, že sa to volá, neviem, Renata, môj biznis tým alebo také nejak na Telegrame. Ak tam nie ste, voľne sa tam môžete pripojiť. Toto sú ceny, ktoré samozrejme poskytuje LifeWave na svojej stránke. Ja som to preložila, ale aby sme mali prehľad. Budeme hovoriť o eurových, samozrejme predtým sú dolárové ceny. Vieme, že X39, X49 je rovnaká cena, 95 eur. Toto sú ceny bez DPH a bez poštovného, čiže k tomu príde DPH poštovné. Cena keď si... Dúfam, že je to v poriadku. To nezdá. Prečo tu je toto? Toto je omylom. Tento cena zabálenie, toto v tej prvej a druhej. Vidíte ozaj tú fóliu, áno? Ten cenník. A ne, zatím máme tu možnost dvě starty, jako z prolinky. Aha, dobre, takže ja to musím vždycky prekliknúť. Takto. Dobre, dobre. Takže tu vidíme, toto sú ceny, ktoré poskytuje, toto je čo? Nie, takto. Ktoré poskytuje LifeWave. Ja som ho preložila, čiže LifeWave X39, X49, 95 eur bez DPH a bez poštovného. Vieme, že u špeciálok ten cenník je trošku iný. Je rozdielny počet u jedného balenia, u dvoch balení a u troch balení. V celku treba vedieť, že 3 a viac balení je najvýhodnejšia cena u špeciálok. Keď je to len jedno balenie, tak stojí 66 eur bez DPH. Keď sú to dve balenia, už je tam cena nižšia, takmer o 10 eur, čiže o 9 eur je lacnejšie každé balenie pri dvoch baleniach. A oproti jednému baleniu je to až 19 eur. 19, áno, o 19 eur menej ako keď by sa kupovalo len jedno balenie. Čiže je to u všetkých špeciálok rovnako. Tu sú zobrazené aj body, za ktoré vlastne získavame pri objednávkach. Toto sú ceny. Potom tu máme systém YH, čiže vieme, že aj v ponuke, v back office, keď si objednávame, nemusíme preklikávať ion, glutation, karnozín. Je tam samostatná položka ion, glutation, karnozín ako balík. Ten stojí vlastne 142 eur bez DPH. Potom tam máme špeciálny balík X39 a X49. Keď sa kupujú naraz tieto balíky, volá sa to Performance Bundle alebo výkonnostný balík.
podľa toho, aký to má vlastne účel aj na výrazný nárast energie, vitality, výdrže. Tak preto sa to volá výkonnostný balík a on už je vlastne zlacnený alebo zvýhodnený o 20%. Čiže neklikáme si samostatne X39 do košíka a X49 využijeme túto možnosť, ktorá je už tým, že si ju dáme do košíka o 20% zvýhodnená. Potom tu máme Alavida Trio. Vieme, že tam je denný krém, nočný krém, aj očný krém. Alavida Trio pozostáva z denného nočného krému plus 2 balenia náplasti Alavida. Je to výborná cena. Môžem sa pri tom zastaviť. Keď si zoberieme, že by nás stál 2 balenia, tu vidíme, že 2 balenia špeciálok stojí 57 a 57 bez DPH, to je samozrejme 114 eur. 114 eur a dva vynikajúce krémy, každý na minimálne 2 mesiace, denný a nočný krém bez chémie, bez vtalátov, bez vôni, jednoducho čisté krémy, má vlastne potom výjdu len na nejakých 30 eur. Čiže to je vynikajúce, preto každý rok ja osobne teda používam len tieto krémy a pri porovnaní, keď mi náhodou došiel tento krém a mala som si dať niečo iné na tvár, no cítila som ten rozdiel. Nie taký úžasný pocit čistoty. Možno mi dáte potom za pravdu. Okrem toho existuje Alavida Revive očný krém, ktorý je obohatený peptidom medi, ktorý stojí 66. No, takže toto je zoznámenie sa s cenami. Sa vrátim. Vrátim sa k tomu biznis, k tomu balíčku, balík na výkon. Ako som spomínala, je to už 20% zľava pri jeho kúpe. Keď by ste si dali tieto X39 a X49 samostatne do košíka, tak zaplatíte 316 ako jednorazový nákup pri maloobchodnej cene. Áno. A prihlásite sa na mesačné odoberanie, tak oveľa viac šetríte, je to 205 eur. A samozrejme, keď si kupuje zákazník hociaký, či je to maloobchodný alebo preferovaný, tak zákazníci majú 90 dní záruku vrátenia peňazí. Ako náš kolega Jan Vigl, ktorý je presidential director a ktorý je už v podstate od roku 2000, myslím, že 5, tak nejak u Lifewave, keď ho komunikuje so zákazníkmi, máte možnosť vyskúšať tieto produkty, máte 90-dňovú záruku vrátenia peňazí. Takže kde je problém, aby ste tento úžasný produkt nevyskúšali? Napríklad. Áno. Teraz vám chcem ukázať jedno perfektné video, krátke, trojminútové, možno ani toľko nie, aby ste mohli zákazníka presvedčiť a na tomto, kde sa môžu presvedčiť, ako perfektne funguje X39. Len za 5 sekúnd, aký neuveriteľný účinok to má. Momentík. No. Kde to je? Hm. Reklama medzi tým, momentík. To je hrozné. Tak, momentík, tak zase to dáme zdieľať.
Ja som z toho už dneska... Aha, toto je ono. Tak. No, čo sa tu dozviete? Tu máme, je to v nemčine, ale takže ja vám to medzi tým aj zastavím. Toto je ináč šéf športového časopisu v Nemecku. Vidíte, aký je vymakaný, čo sa týka svalstva. Stal sa, okamžite ho presvedčila náplasť X39, pretože je myslím, že má niečo cez 50 a už musel vyslovene drieť, aby nadobudol to svalstvo, ktoré mal možno ešte v tých mladších rokoch, aby si ho aj udržal, aby si ho udržal. Jeho skúsenosť, musím ju aj niekde nájsť, aký bol pred a po, keď začal lepiť X39. Jednak myslím, že za mesiac, za dva sa mu svalstvo, tým, že chodí pravidelne do fitness štúdia, neuveriteľne podarilo znova nadobudnúť svalstvo, silu a vytrvalosť a je neskutočne tým nadšený a má veľký tím ľudí. Pozrite sa, ako táto malé žieňa vlastne s ním nepohne, keď sa bude hoci ako snažiť ho z tej rovnováhy dostať a jednoducho je úplne stabilný. Čo sa však stane potom, keď si ona zoberie do ruky náplasť X39? Pozrime si to. Ešte hlas. Wie man mit dem X39 Energien verändern kann. Als erstes kommt der Test, um zu sehen, dass dieser starke Mann hier, der nur aus Muskelmasse besteht, von dieser kleinen Dame nicht bewegt werden kann. Keine Chance, ihn da rauszugehen, der Position. Okay. Funktioniert nicht. Prima. Und nun mit dem X39-Patch. Einfach in die Hand nehmen, 3 Sekunden die Energie wirken lassen. So kann eine 45 Kilo Frau einen 90 Kilo Mann, 97 Kilo Mann, locker einfach hier aus seinem Angel rausheben. Jetzt wurde. Und jetzt machen wir das Ganze nochmal ohne Patch. Teraz všetko to vyskúšajú zase bez náplaste. Zu sehen. Okay, do it again. Without the patch. Bez náplaste. Keine Chance. Faszinierend, oder? Úžasné. Die X39 Patches funktionieren. Wow. Tak, z tohto padám na zadok. Síce som sa naučila 9 jazykov najrôznejšími metodami, ale... Čo na to poviete? Viete si predstaviť, že pošlete toto videjko vlastne na niekomu, o kom viete, že má záujem o budovanie svalstva, o fitness, o nárast energie. To jednoducho každého zaujme. Takže tento link nájdete takisto vo svojej v skupine Business Partner. No, teraz ešte vám chcem všetkých brand partnerov, ktorí si to samozrejme potom aj budú dosledovať tento webinár, aby sme ukázali vlastne, ako sa prepracovali už k prvým pozíciám od platnosti od októbra 2025. Momentik.
Ja som veľmi spokojná s tým, ako vlastne aj Black Friday, samozrejme všetky tieto promo akcie, ktoré LifeWave vytvorí, tak je to naša vstupná brána ku kariérnym umiestneniam, ktoré samozrejme postupne ako budú rásť, tak je to spojené s peniazmi, je to spojenie s odmenami. Tak úžasné, koľky ľudia jednak ani nevediac, ako sa vlastne ocitli na prvej priečke. Vďaka tomu, že majú pod sebou pár ľudí, ktorí si samozrejme objednávajú a vďaka ním získavate obrat, ktorý vás vyniesie na určitú kariérnu pozíciu. Preto je potrebné teraz najnovšie budovať do šírky. Teraz to už nie je o ľavej a pravej nohe, ale budovanie do šírky. A z každého toho človeka, keď sa vytvorí ďalšia a ďalšia vetva, tak to prispieva k tomuto rastu. O tom si budeme hovoriť samozrejme na budúcom webinári. Myslím, že sme ho dali na útorok. Takže ja tu takto prejdem vlastne týchto úžasných ľudí, ktorí sa výborne umiestnili a je pred nimi práve rok 2026, kedy majú možnosť to posunúť na oveľa vyšší level. Už tu máme two-star manažérov, áno, a dosť ich je, ktorí ani netušili, že ich to vyniesie vďaka obratu, vďaka objednávaniu, vďaka registráciám a teraz najnovšie samozrejme aj vďaka zvýhodneným zákazníkom. Máme tu aj, musím vyzdvihnúť, nemusím, ale chcem, doktorku Katku Formánkovú, ktorá sa umiestnila už ako two-star director. Úžasné, perfektné, gratulujem. No a mňa samozrejme, že to posunulo takisto nahor. 3-star director. Takže všetkým srdečne gratulujem k tomuto umiestneniu, ku kariérnemu rastu. No a odzrkadluje to samozrejme ten postup do 14. januára. Ja chcem teraz pri dosiahnutí každej novej pozície bude nový človek v našej skupine zviditeľnený. To isté robí aj LifeWave. Chce vytvoriť pre Európu novú Facebookovú, kde bude vlastne zviditeľnený tento postup a oceňovaný. No a čo vám chcem ukázať je na ďalšom slajde. Momentík. Všimnite si, že LifeWave už nehovorí o náplastiach, ale o life technology, o životnej technológii, o technológii života. Žij dlho, žij dobre, žij mlado. Ano. Takže LifeWave sa začleňuje ako firma, ktorá má technológiu. Nerado počuje, aby to staré zaškatulkovanie a David od začiatku bojuje za to, aby sme boli vnímaní ako firma, ktorá má fantastickú technológiu. Nie, že sme náplasťová firma, ale my máme technológie, ktoré sú založené na vede. No a blížime sa už k ďalším veciam a to je, ako LifeWave odmeňuje tých, ktorí sa umiestňujú na jednotlivých pozíciách kariérneho rebríčka. Pri one-star manager a two-star manager budeme hovoriť toto oslovenie, nebudem to stále 1-star manager, two-star, jednoducho budeme používať označenia, ktoré sa v rámci celej komunity jednotne označujú. No a je tu vytvorené také nové označovanie prostredníctvom týchto odznačikov, ktoré má špeciálny materiál a vytvoril ináč aj ten dizajn David Schmidt. To vám všetko príde poštou, tak ako ste sa umiestnili, takže vám príde špeciálne pošta aj v takýto diplom s vašim menom a v ocenením. To je pri pozícii 1 one-star manager, two-star manager a keď sa budete zúčastňovať konferencií LifeWave, mimochodom máme také dobré, ako tamtamy sa hovoria, ale samozrejme ešte
Nemáme to potvrdené. Myslím, že v prvom polroku tohto roka konečne bude konferencia LifeWave aj v Európe, predpokladám, že v Nemecku a so špeciálnym hosťom. Viac k tomu nikto nič nehovorí, ale predpokladáme, že to bude aj pri príležitosti spustenia predaja Sellergize, toho nutričného doplnku výživy, ktorý je krásne nakombinovaný tak, aby podporoval účinky našich náplastí. Čo je dôležité u toho Sellergize, keď už som pri tom, tak je to kombinácia úžasných látok, výživných látok, vitamínov, ktoré v podstate není sme schopní si v rámci dňa takto nakombinovať jednak aj v dávkach a v úžasnom zložení. Na to sa všetci veľmi tešíme, pretože množstvo klientov a vrátane nás nemá trpezlivosť, aby sme si po jednom z toho jednak dávkovali a vieme dobre, že aj čas je dôležitý. No a úspechy s týmto Sellergize existuje Sellergize Morning, čiže ranná formula and night a nočná formula. Tá nočná ešte teda nebude, ale už sa tešíme na tú novú. Keď hovoríme, pretože toto je meeting práve pre nás, pre LifeWave partnerov, aby sme vedeli, čo môžeme očakávať, tak tá nočná formula, teda na nočný spánok, teda na noc, ktoré podporujú aj náplaste nočné, tá bude neskôr. A už viem, čo som chcela povedať, že je to spojené aj s inými predpismi, ktoré platia v Amerike. A tá receptúra musí byť pozmenená, čo sa týka Európy, čo sa týka Ázie, takže usilovne na tom pracujú a myslím, že sa blížia k finále. Uvidíme. Takže poďme ďalej. Ďalšia pozícia 3-star manažer. 3-star manažer takisto pozostáva z uznania z tohoto odznaku plus špeciálna brožúra, ktorá je veľmi zaujímavá a bude určená aj pre nových klientov, ktorí si ju potom môžu pozrieť. Špeciálna pozícia je teraz, ktorá príde, je director. Čiže to by mal byť cieľ každého jedného brand partnera sa prepracovať k pozícii director, ktorá je kľúčom k otvoreniu množstva bonusov, ktoré s tou pozíciou je spojené v rámci kompenzačného plánu, ale zároveň aj čo sa týka špeciálnej odmeny. A to si pozrieme. Direktori budú mať tieto odznaky so žltým kamienkom a nápis director. Takisto sú to 3 pozície ako u manažera. No a takisto aj direktor získava ocenenie, diplom. A čo vlastne na tejto pozícii je dôležité, že dostáva prvú finančnú odmenu. Dostáva $500 za to, že sa prepracuje na tú pozíciu director v rámci budovania toho svojho biznisu. A tých $500 je rozdelený na dve položky. Čiže v tom momente, keď to dosiahne, dostáva $250 a potom, keď sa v rámci roka znova začlení na tú pozíciu director, dostáva ďalších $250. Je to úžasný míľnik pre nás. Ano? A pri two-star manažer okrem dostáva naviac špeciálnu tašku alebo ruksak. Toto je dôležité už teraz vlastne two-star manažer, ktorý je napríklad Katka, tak tí, ktorí dosiahnu two-star director, dostávajú od LifeWave 10 dní na to, ako získajú túto pozíciu, tak dostávajú mail, aby si vybrali, ktorý darček by chceli a potom vlastne na základe toho dostávajú ten darček. 3-star director dostávajú kufor s názvom, s popisom
s popisom LifeWave. Ďalšia pozícia je One Star Executive, tak to je už milník, ktorý je dosiahnutelný. Tam dostávajú okrem toho, čo sme tu spomínali, tak dostávajú odmenu 5 000 za rovnakých podmienok ako u direktora, čiže polovica na začiatku a potom pri potvrdení tej svojej pozície v rámci toho roka znova, lebo je možné, že tú pozíciu dosiahnete a potom po nejakom promo ten obrat trošku klesne a znova, keď ho nadobudnete v rámci roka, tak dostanete tú druhú polovicu. No a u Presidential Director, neviem, či to tu mám, tak tam som nedošla. Tak tam je to ešte oveľa viac. Takže, milí zlatí, už je to hodinka, čo sme pripojení. Povedzte mi, ako to vnímate, ako sa vám páči toto, čo sme si povedali, alebo vaše otázky, ktoré k tomu máte. Takže nech sa páči, zapnite si mikrofóny a čo vás zaujíma, čo vás trápi k tejto téme, potrebujete objasniť, tak povedzte. Renatko, díky. Já se chci zeptat na to budování do šířky. To znamená, že každého pod sebou můžu rozšířit vlastně třeba zaváděním nových brand partnerů pod ně? To znamená, že nemusíš... Pod sebe, ale pod ty mé další, prostě rozšiřují ten strom pod ně. Nie, to sú Ne? v rámci toho nového kompenzačného plánu už nemáš len v podstate 2 nohy, hej? Ale ich máš oveľa viac. Áno, tak je to myslené. Aha. A potom v rámci toho vzostupu na kariérnej pozícii, napríklad dám teraz úplne len tak, príklad, že keď si 3-star manažer, tak máš tam viacero tých ľudí, ktorých máš v prvej línii a je tam napríklad podmienka, že u dvoch je potrebné, aby bol u 2 ľudí obrat z toho ich stromu 2000 bodov napríklad, hej? Tak jak bylo předtím, že se musí dosahovat nějakého aktivního stavu a tak. Ano. Aspoň. Dobře, a když tohle teda ještě je, zeptám se na tu situaci, když máš někoho teda pod sebou a je to x nohou, x lidí, tak když si pod toho člověka chci dát jako někoho, je to taky jako výhodné? Že bych měla příklad pod sebou hned v té první linii někoho a pak bych jemu vlastně mého klienta zaregistrovala? Pre neho by to bolo ako... musel by byť aktívny, hej? Aby to malo význam, aby si udržoval status aktív, pretože pokiaľ by nechcel budovať tú kariéru alebo to, tak by to pre neho až taký význam nemalo. Jo. Dobře, děkuju. Nech sa páči, ešte nejaké otázočky? Dobre, takže práve mi tu odbijajú hodiny kostolné, alebo nie hodiny, ale zvony. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Každopádne záznam z tohoto webinára bude. Určite ho pošlite alebo upozornite naň ľudí zo svojho tímu, pretože dá sa povedať, že je to základné vedomosti aj tých ľudí, ktorých priberáte do svojho tímu, aby vedeli, ako to je s tými cenami, pretože tieto otázky sa budú množiť a tento webinár slúži na to, aby im tie základné otázky boli zodpovedané. V útorok znova o 18:00 už ideme konkrétne na business plán. Ďakujem. Děkuji a zdravím. Ahoj, hezký Dobre, večer. ahoj.